Na známo sa dáva, že tej jednej Danke Černákovej bude odťatá hlava. Ak na tieto podmienky pristúpi, z tohto trestu sa vykúpi. Privedte ju! Hombre. A toto sú nasledovné podmienky. Príchod do školy o 9:30 sa nepovažuje za neskorý, ale za dôkladnú prípravu do školy. Ospravedlnenky nie sú dôležité, aj tak nikto z nás nechodí poza školu. Jedenie a pitie cez hodiny je samozrejmosťou, veď piť sa musí. Chodenie do bufetu cez hodiny je povinnosťou, veď komu by sa chcelo čakať v rade cez prestávku. Ak sa pri skúšaní nik nehlási, znamená to, že všetci všetko vedia, no ak by sa predsa len niekto prihlásil, automaticky dostáva jednotku za odvahu a snahu. Rozprávanie na hodinách sa nepovažuje za vyrušovanie, ale za ústavnú diskusiu k téme. A v poslednom rade naša celá trieda 5H nebude maturitu absolvovať a automaticky zmaturuje na samé jednotky. Opíne nás so všetkým súhlasí a na znak toho, a to bez nátlaku, podpisuje. Takže bude už maturovala. Domino. Takto fungujeme už 4 roky, nič nové ste mi nepovedali. No tomu verím teda. Musíme mať čierne na bielom. Nevadí. Ukážte, či žije! A v poslednom rade naša celá trieda 5H bude mať absolvovať. To neplatí, to nie je pani profesorka, to nie je čierno. To nie je čierno. Nemáte právnika. Ja som právnik, mladí. Tebe čo sa zdali, keď súhlasíš? Si ťa kúpili. Dovolte mi za celú našu triedu 5H poďakovať nám vám za to, aká ste boli vynikajúca triedna. Čo však, či ty prakne? Naša druhá mamina. A za našu celú triedu by sme vám chceli za tento záčin. Veľmi pekne aj vašim rodičom samozrejme, lebo aj
aj im patrí moja vďaka za to, Oni boli na čo zárobkách. samozrejme. A takisto musím povedať, že aká trieda, taká trieda. Ďakujem.